V nedeľu 18. novembra si pripomenuli životné jubilá domácich občanov aj v Horných Ozorovciach. Pozvaní boli všetci, ktorí dovršili v aktuálnom roku 60, 65, 70, 75, 80, 85, prípadne 90 a viac rokov. V kultúrnom dome privítali všetkých zúčastnených členky Zboru pre občianske záležitosti Božena Považanová a Mária Knotková. Dovolte mi, aby som dnes čo najsrdečnejšie privítala medzi nami všetkých tých, ktorí v tomto roku oslávili, alebo ešte oslávia, svoje významné životné jubileá. Rada využívam túto príležitosť na to, aby sme vám prejavili úctu a vďaku za váš plodný život a tvorivú prácu. Posedenie pre jubilantov pripravil občiansky výbor na čele s Jurajom Pastorekom. Jeho mandát poslanca vyprší 21. decembra, kedy ho vystrieda nová poslankyňa Martina Balážová. Pozvanie prijala aj poslankyňa Trenčianskeho samosprávneho kraja, ako aj poslankyňa mestského zastupiteľstva Rudolfa Novotná, ktorá rovnako prevezme riadenie nášho mesta 21. decembra. Imitačné učenie, učenie, pri ktorom malých napodobňujú veľkých, je kľúčové. Pokiaľ vidia, že pripravujete takéto nádherné oslavy, kde mali gratulujú tým jubilujúcim, nezabudnú na to a raz vychovajú aj oni svoje deti v úcte k starším. Bohatý kultúrny program si pripravili najmenší z materskej školy v Horných Ozorovciach. Tešiť jubilantov prišli aj domáci školáci, ktorí navštevujú základnú školu na ulici Partizánska. Vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Postupne si prevzali skôr narodený z rúk Rudolfy Novotnej karafiát a Juraj Pastorek odovzdal každému zúčastnenému aj menší darček. 85-ročného jubilea sa vo februári tohto roka dožila aj pani Krivošová. Najstaršími obyvateľkami Horných Ozoroviec sú 90-ročná Vilma Drábová a krásnych 91 rokov oslávila aj Júlia Gogová a o 5 mesiacov staršia Anna Kusá. Po slávnostnom prípitku sa spoločne zabavili a porozprávali v kruhu najbližších a svojich rovesníkov. Ku gratuláciám sa spoločne pripája aj celá redakcia Bánovského televízneho vysielania.